Vitajte na portáli Riadenie ľudských zdrojov v praxi. Vstúpte do zákazníckej zóny. Zadajte svoje prístupové údaje, užívateľské meno a heslo. Po prihlásení môžete pracovať so všetkými informáciami na portáli HR Profi. Už ste prihlásení. Doporučujeme vyskúšať jedinečný moderný vyhľadávač. Pri vpisovaní hľadaného výrazu sa vám portál snaží našepkať, ako vám hľadané slovo upresniť, aby ste dostali čo najrelevantnejšiu odpoveď. Pod vyhľadávacím oknom sa rozbalí nápoveda tém podobných vášmu hľadaniu. Stačí na ľubovoľné prísť myšou a potvrdiť. Portál vám ponúka možnosť upresniť výsledky vyhľadávania. Ak vás zaujíma napríklad, ako motivovať zamestnancov, označte v ponuke tematická oblasť riadok Rozvoj, vzdelávanie, motivácia. Práve sa vám tak presne podarilo zacieliť zadanie na informácie, ktoré potrebujete nájsť. Ďalej môžete výsledky vyhľadávania triediť podľa typu dokumentu. Portál zobrazí aj úplné znenia zákonov, vyhlášok a pokynov, ktoré sa danej témy týkajú. Portál tiež ponúka filtrovanie článkov podľa ich aktuálnosti. Ak potrebujete napríklad zistiť aktuálne náležitosti pracovnej zmluvy a zaujíma vás, ktoré informácie sú jediné, správne práve v okamžiku vášho hľadania, zaškrtnite možnosť Garancia. Toto logo označuje text, ktorý je aktualizovaný podľa najnovšieho legislatívneho vývoja za podpory odborného autorského kolektívu, tvoreného profesormi, právnikmi, manažérmi a personalistami z praxe. Logo Archív potom ponúka prístup do bohatého archívu článkov personálnej oblasti, u ktorých vám pre legislatívne zmeny však nemôžeme garantovať aktuálnosť. Všimli ste si právne predpisy? Doporučíme vám právny predpis, ktorý súvisí s vyhľadávaným slovom. Tiež však môžete hľadať podľa typu právneho predpisu a upozorníme vás na anotácie právnych predpisov. Zákaznícka zóna. Je to veľmi obľúbená a využívaná časť HR Profi. Moja história. Presne podľa dní vidíte, aké články ste čítali, aké slová ste vyhľadávali. Moje obľúbené. Zajtra ľahko nájdete text, ktorý vás zaujal. Moja otázka. Špecialista na danú problematiku odpovie bezplatne. Sem môžete zadať svoju vlastnú otázku a odpoveď obdržíte do 3 týždňov. Venovať sa jej bude odborník na danú oblasť s radou našich autorov. Nástroje. Ak vás zaujme článok na HR Profi, jednoducho ho pošlite e-mailom, vytlačte, pridajte do svojich obľúbených alebo zapíšte si k nemu poznámku. Zajtra ju ľahko nájdete v časti Moja história. Praktické informácie. Poskytnú vám užitočné informácie z oblasti miest, daní z príjmov, sociálneho poistenia, cestovných náhrad a obsahujú aj adresár úradov. Tipy a rady na záver. Ak potrebujete nezávislú odpoveď, vyskúšajte diskusné fórum. Ak chcete pravidelne každý druhý týždeň bezplatne dostávať do svojej e-mailovej schránky informácie z oblasti personalistiky a HR, zaregistrujte si e-noviny zadarmo. Z HR Profi získate online prístup do aktuálnej a denne aktualizovanej databázy 1500 textov, garanciu aktuálnosti, archív článkov z oblasti personalistiky, možnosť využívať bezplatný odpovedný servis, aktuálne úplné znenia právnych predpisov. Redakcia portálu Riadenie ľudských zdrojov v praxi vám praje pekný deň.